Už včera som mala taký impuls, že idem napísať príspevok. Chcela som spraviť ďalšie také psychosomatické okienko, ale nejak ma to potom prešlo a potom mi napadlo, že nechce sa mi písať, ale že chce sa mi hovoriť. Takže nahrávam toto video a chcem sa podeliť o skúsenosť s tým, čo sa mi prihodilo pred pár týždňami. Sú to asi možno 2 týždne dozadu, možno viac. A išlo o to, že sa mi zasekla sánka. Mala som v noci extrémne živý sen, ako s veľkou nenávisťou vrieskam po jednej konkrétnej osobe, vlastne 2. A bolo tam veľmi veľa hnevu potlačeného. A keď som sa zobudila, zároveň to bolo ešte aj tesne pred pohovorom. A ráno som si zívla a na pravej strane spravilo cvak a už to bolo. Bolo to jak prasa. Nemohla som jesť, proste hrísť ani nič. A strašne veľa vecí mi dochádzalo, že čo všetko tam bolo uložené. Spustil to aj ten pohovor, kde som znova v podstate videla archetyp muža alebo šéfa, s ktorým mám skúsenosť z minulosti a proste je to taký vzorec nejakého egotripu, že proste budem sa tu povyšovať nad tebou a skúšať ťa z nejakých nepodstatných blbostí a vlastne vôbec ma nezaujíma, že aké máš skúsenosti a tak ďalej. No, čiže to bola jedna vec, ktorá sa mi tam ukázala a vlastne som potom vedela, že okej, že týmto smerom už nechcem ísť. No a príroda. No a potom vlastne som si uvedomila, že ten sen, čo sa mi sníval, že a zároveň som si potom hľadala, že čo to vlastne znamená z hľadiska somatiky, a v sánke sa nám zadržiava potlačená agresia a hnev a vlastne všetky nejaké situácie, v ktorých sme museli zaťať zuby a napríklad nepovedať to, čo sme chceli, a všetko sa nám tu ukladá. No a samozrejme nasledoval proces vnútorný, kedy som začala potom doma veľa hnevu púšťať, lebo aj ten pohovor bol dosť veľký trigger. Ešte z predchádzajúcej práce, vlastne, kde som bola ako asi väčšina nedocenená dostatočne a tiež som si tam často musela hrísť do jazyka, alebo skôr, že nezapájať sa do určitých vecí, lebo
som vedela, že proste už to nemá zmysel. No a čo som tým chcela povedať je, že chvíľku som panikárila samozrejme, lebo v živote sa mi toto nestalo, že by mi takto proste cvaklo v sánke a zrazu proste človek nemôže hrísť, nemôže nič. A definitívne uvoľnenie sánky bolo, keď som si dovolila nahlas sama pred sebou povedať všetko to, čo som zadržiavala z nejakého pocitu viny alebo hanby, alebo proste z nejakého pocitu, že Ježiš, toto by si nemala hovoriť na túto osobu, lebo XY dôvodov, hej, ktoré sú nám nejako vštepované odjak živa do hlavy. No a ako náhle som si to dovolila, a paradoxne bolo to pred tým, ako som išla spať, ležala som proste v posteli a cítila som, že kurva, že musí to ísť von. A tak som proste ležala a začala som to šepkať. Šepkať proste nahlas. Mala som zavreté oči a proste šepkala som všetky tie slová, ktoré som chcela vypovedať. A chvíľku to bolo divné, lebo som mala pocit, že robím niečo zlé a proste niečo, čo by som nemala a že príde za to trest. Ale to je totálna hovadina. A ako náhle som to spravila a prekonala všetky tie pocity, tak zrazu som cítila, ako by sa mi vrátila sila, moja vlastná. A zároveň to bolo veľmi oslobodzujúce a hovorím, už na druhý deň ráno, keď som sa zobudila, tak som cítila, že sa mi tá sánka vrátila naspäť, že už som mohla znova zakusnúť zuby bez toho, aby mi tam proste niečo cvakalo. A teraz sa to postupne hojí. Môžem už hrísť a samozrejme ešte je to citlivé na dotyk, tu ešte troška cítim nejaký tlak, však je to proces, musí sa to zahojiť. A na margo toho, keď som vám tu pridávala príspevok o tom mojom flaku na ruke, tak ruka je totálne zahojená a žiadny flak tam není. Takže niekedy nemusíme úplne v panike riešiť zdravotné problémy cez lekárov, aj keď samozrejme aj to je dôležité. Ja som asi zastancom toho, že riadiť sa nejako pocitovo. Samozrejme, keď je niečo akutné, tak treba ísť k lekárovi, ale už viackrát sa mi stalo, že a možno aj vy máte skúsenosť, že proste lekár niekedy už nepomôže, že jednoducho nestačí riešiť svoje zdravie iba jedným spôsobom. Ja som zastancom toho, že treba prepájať všetko. Od západnej cez východnú medicínu, cez psychológiu, cez somatiku, proste práca s emóciami, samozrejme strava, pohyb. Jednoducho sme komplexné bytosti a neexistuje proste jeden spôsob, ktorý by nám pomohol. Je to proste nejaký
nejaký systém viacerých proste spôsobov, ktoré keď sa navzájom prepoja, tak proste vznikne nejaký celok. Teraz som sa brutálne zamotala. Ale asi chápete, čo chcem povedať. V podstate sa tomu hovorí holistický prístup, hej, že treba proste všetko pospájať. No, takže toľko k tomu, toľko k príbehu mojej Sánky. A teda je to ďalšie psychosomatické okienko, takto nahraté, lebo sa mi nechcelo písať. A uvidíme, čo bude ďalej a čo sa mi bude ešte ďalej odkrývať. A určite to potom zase pozdielam, ak budem mať ten impuls. A dajte mi možno vedieť, že či vám to dáva zmysel, alebo či vás to zaujíma, či by ste možno chceli viac počuť alebo viacej sa dozvedieť, lebo naše tela k nám prehovárajú veľmi intenzívne, ale často ich nepočúvame. Takže a nič nie je náhoda. Takže dajte mi keď tak vedieť, že by ste chceli vedieť viac.